Toto by sme nemohli vyrať, počúvaj. Musíš už nájsť nejaké muža, slovenského muža. A čo keď má rať nejaký perkel, alebo čo? No však to je uhorkový šalát. Uhorkový šalát? No. Mostochiar. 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 Ja mám pocit, že to tak aj bude chutiť. Prvý kultúrny šok, keď som zistila, že vy si dávate rýžu s nožikom a vidličkou. Aj keď som sa snažil, dal som šancu jednu, druhú, tretiu, štvrtú, nie. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.